Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Takže sme tým pádom v bode číslo 1, je to otvorenie, tie procedurálne otázky, poprosím vás, návrhovú komisiu, navrhujem, aby na dnešnom zastupiteľstve pracoval v zložení pán poslanec Štefanča ako predseda návrhovej komisie, pán poslanec Ubert ako člen komisie a pán poslanec Radim Vojtko ako člen komisie. Máte niekto nejaký iný návrh pozmeňujúci? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som nechal dať hlasovať o zložení návrhovej komisie, tak ako som predniesol. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhej časti procedurálnych vecí, a to je návrh na zloženie mandátovej komisie. Mandátovú návrhujem, aby pracovala dnes v zložení zástupkyňa primátora inžinierka Kazimírova ako predsednička, pán poslanec považený ako člen mandátovej komisie a pani poslankyňa Budinská ako člen mandátovej komisie. Máte niekto nejaký iný pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, poprosím, hlasujeme o návrhu na zloženie mandátovej komisie. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve navrhujem, aby určujem zapisovateľku inžinierku Moniku Šmondrkovú a za overovateľa zápisnice pani inžinierku Danielu Repisku. Poprosím vás z procedurálnych otázok všetko, čo sa týka uznášania schopnosti z 13 poslancov sú všetci prítomní, takže zastupiteľstvo uznášania schopné. Pri procedurálnych otázkach chcem sa opýtať overovateľa zápisnice z ostatného zastupiteľstva. Bola overená zápisnica, poprosím vás. Áno? Bez výhrad. Podpísaná. Dobre. Ďakujem pekne. Takže vlastne sme prešli všetky otázky, ktoré sa týkajú bodu číslo 1, program rokovania, takže pristúpime k bodu číslo 2 a tie kontrola plnenie uznesenie. Pani prednostka, nech sa páči. Terminované uznesenie na predchádzajúcom zastupiteľstve neboli uložené a všetky ostatné formy ich plnenie bude vyhodnotené na poslednú tohto ročia. Takže nie sú nesplnené uznesenie. Dobre, ďakujem pekne. Máte k tomuto bodu nejaký dotaz alebo pripomienku alebo návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, prejdeme k bodu číslo 3. A ako už obvykle, je to najobsiahlejší bod a sú to prevody nehnuteľnosti a nakladania s majetkom mesta. Prvá časť tohto bodu, tá sa týka obchodnej verejnej súťaži číslo 3 z roku 2019. Tento materiál predkladá pani inžinierka Zahorcová. Nech sa páči, pani vednica. Ďakujem. Mesto Žarnovica v súlade s uznesením Mestského zastupiteľstva číslo 59 a 60 z roku 2019 do dňa 10.4.2019 vyhlásilo obchodnú verejnú súťaž číslo 03/2019 o najvýhodnejší návrh na uzavretie kúpnej zmluvy na prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta. Predmetom predaja bola budova Centra voľného času. Zastávaná plocha a nádvorie o výmere 120 m štvorcových a záhrada o výmere 450 m štvorcových, ktoré vlastne prislúchali k tejto budove alebo boli príslušenstvom k budove Centra voľného času. V zmysle schválených podmienok súťaže, výsledok súťaže podlieha schváleniu mestským zastupiteľstvom. Mestu bol predložený iba jeden súťažný návrh, ktorý komisia vyhodnotila a jednomyselne ho odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť a prijať návrh pána inžiniera Dušana Tašku,
to je schváliť, aby zmenovaným ako víťazom súťaže bola uzatvorená kúpna zmluva na predmet predaja za ponúknutú kúpnu cenu vo výške 101 100 €. To za účelom prestavby na polifunkčný bytový dom. V tomto zmysle je vlastne pripravené aj uznesenie, ktoré predkladám na schválenie. To je všetko. Ďakujem pekne za vecné príslušné komisie. Ja, to bola samostatná. Dobre, ďakujem pekne. Tento návrh bol taktiež predmetom rokovania, návrh uznesenia na rokovanie Mestskej rady, kde Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu zobrať na vedomie, tak ako to máte materiál, a schváliť žiadosť uchádzača. Nech sa páči, k tomuto bodu otváram rozprávu, nech sa páči. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Opýtam sa, 101 tisíc je podľa mesta dobrá cena, alebo nie? Je to... Cena podľa znaleckého posudku. Ja sa pýtam predajňa, kde je to predajňa. 101 tisíc eur. Pán poslanec, ale je to aj odpoveď. Pani inžinierka povedala, že je to cena na základe znaleckého posudku. Dobre, nech sa páči. Sme ešte v rozprave. Pán poslanec Vojtko. Ja som chcel opýtať, ak sa teda predá, že na čo... Že, či je približná predstava, že potom, ako sa využijú tie peniaze z toho predaja? To je predmetom schvaľovania rozpočtu. To znamená, že je to vaša kompetencia ako zastupiteľstva. To znamená, že buď teda na rozstáva na investície, ktoré sú, alebo nové investície, pretože je mnoho vecí od elektrifikácie Revizského hradu po Floriana v Žarnovickej hute, vedľajšie plochy, spevnené plochy, pretože momentálne len teraz kapitálových výdavkov doplácame okolo 200 tisíc na bytové domy, ktoré sú, takže je to zase vo vašej kompetencii, bude to predmetom rokovania, takže môžete dať samostatné návrhy sami, ktorý zvážite podľa vášho to, čo máme momentálne rozpracované, respektíve je v rozpočte, alebo nie je kryté v rozpočte, dobre? Takže je to na vás. Dobre? Nech sa páči, sme ešte v rozprave. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako tu máte predložené v materiáku. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Áno. Berieme na vedomie. Ďakujem pekne. Hlasujeme. Hlasujeme. Môžeme? O druhom návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje, poprosím, hlasujeme o druhom návrhu na uznesenie. Dvaja sa zdržali. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu rokovania a to je bod... Možno? Možno? Dobre, ďakujem pekne. Prejdeme teda k druhému, ďalšiemu bodu. To je žiadosť Martina Rejniča. Poprosím vás, pani vedúca, tento materiál predkladám Nika Zahorcova. Máte slovo. Pán Miroslav Benča a pani Mária Benčová a pani Tatiana Mociková podali výpoveď z nájomnej zmluvy o prenajme pozemku, ktorá bola uzatvorená ešte v roku 2000. Jedná sa o mestský pozemok na ulici Dolnej v Žarnovici o výmere 39 m štvorcových, ktorým bol prenajatý za účelom umiestnenia dočasnej stavby spojené predajné stánky na predaj tabakových výrobkov, tlače a občerstvenia. Svoju výpoveď odôvodnili ukončením ich podnikateľskej činnosti k 30.6.2019 a zároveň požiadali mesto o pripísanie pozemku na nového nástupcu a o zmenu nájomnej zmluvy na meno Martin Rejnič, firma IMAX. A zároveň tento pán Martin Rejnič požiadal mesto o nájom predmetného pozemku. Na základe výsledkov alebo výstupov z Komisie výstavby investícií životného prostredia a Komisie financií je pripravené uznesenie,
ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer prenechať na dočasné užívanie formou nájmu z dôvodu hodného osobitného zreteľa nehnuteľný majetok mesta, a to pozemok, zastávaná plocha a nádvory o výmere 139 metrov štvorcových pánovi Martinovi Rejničovi za účelom usporiadania právneho vzťahu k pozemku zastávaného dočasnou stavbou s cieľom ďalšieho prevádzkovania dočasnej stavby. S tým, že predmet nájmu bude zameraný geometrickým plánom, tak aby bol jednoznačne identifikovaný, aby nájomná zmluva mohla sa zapísať aj do katastra nehnuteľnosti. A dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že ide o nájom pozemku zastavaného dočasnou stavbou novému vlastníkovi stavby. O nájme pozemku rozhodne potom mestské zastupiteľstvo trojpetinovou väčšinou po predložení geometrickým plánom, predložení geometrického plánu, ktorým bude proste ten predmet nájmu identifikovaný a zámer bude najmenej 15 dní pred schvaľovaním mestského zastupiteľstva vyvesený na, alebo zverejnený na mestskej stránke. Do doby usporiadania vzťahu k pozemku zmluvou o najmä žiadateľ bude mestu platiť daň za užívanie verejného priestranstva. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, za vecne príslušné komisie, pokiaľ ste to mali v rokovaní. Ja len dodám za komisiu výstavby, že my sme tam mali nejaké technické záležitosti ohľadom čísla parciel, ale to je odstránené, čiže meni to veci zostáva tak, ako je uvedené v návrhu. Dobre. Takže nech sa páči ešte za komisiu finančnú. Za komisiu finančnú nemáme žiadne pripomienky. Dobre, ďakujem pekne pani mestskej rady, taktiež tento materiál alebo prerokovaný bez nejakých pozmeňujúcich návrhov alebo pripomienok, takže mestská rada odporúčila na svojom rokovaní v mestskom zastupiteľstvu prijať návrh uznesení tak, ako ich máte predložené v texte, takže nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Pokiaľ nikto, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu a nechal hlasovať. O návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie tak, ako je v bode A a v bode B uvedené. Poprosím vás, hlasujem o tomto prvom uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto. Nie. Proti. Prejdeme k druhému uzneseniu. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto. Nie. Proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, a to je žiadosť pána Miroslava Meliša. Tento materiál predkladá taktiež pani inžinierka Záhorcová, vedúca ekonomického oddelenia. Nech sa páči, pani vedúca. Pán Miroslav Meliš požiadal mesto o odkúpenie mestského pozemku v časti Žarnovická huta. Ide o pozemok, ktorý žiadateľ toho času využíva na základe zmluvy o najmä pozemku, ktorá bola uzavretá v roku 2008. Žiadosť bola prerokovaná v komisiách a na základe vlastne odporúčania komisií je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer predať nehnuteľný majetok mesta, časť pozemku, ktorý sa nachádza v časti Žarnovická huta a o výmere 34 metrov štvorcových pánovi Miroslavovi Melišovi, a to z dôvodu hodného osobitného zreteľa za účelom majetkoprávneho usporiadania pred záhradky pred rodinným domom, ktorý je vo výlučnom vlastníctve žiadateľa a kde má žiadateľ vybudovanú aj vodnú stavbu studňu. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že ide o predaj pozemku bezprostredne priľahlého k stavbe rodinného domu. Predmetný pozemok využíva teda žiadateľ na základe zmluvy o najmä z roku 2008. Kúpna cena za pozemok sa stanovuje vo výške 6 eur za meter štvorcový. Náklady spojené s prevodom vlastníckeho práva bude znášať nadobúdateľ. To je všetko. Pani vedúca, ďakujem pekne. Nech sa páči, za vecné príslušné komisie, kolegyne, kolegovia,
Ja za komisiu výstavby len možno dodám, že v podstate ten stav, ktorý tam je, tak tam trval už od toho minimálne roku 2008 a s prihľadnutím na to, že aj tí ostatní susedia majú tie predzahradky už vo vlastníctve dlhodobo, tak sme súhlasili s tým odpovedaním. Dobre, za finančnú komisiu. Finančná komisia sa stotožňuje na záver komisie výstavby. Dobre. Ďakujem pekne. Na rokovaní Mestskej rady tento materiál bol prerokovaný a akurát odporúčila vynechať alebo upraviť koniec toho odstavca 1 na strane 2 a máte tam predzahradky pred rodinným domom číslo 4, ktorý je vo výlučnom vlastníctve žiadateľa. To, že či tam má niečo vybudované, to je absolútne bezpredmetné a tá vodná stavba sa nie je ani registrovaná ako vodná stavba, takže poprosím vás, toto uznesenie v takejto forme by jednoducho malo nejaké právne štrbiny, takže poprosím vás, Mestská rada odporúčila, aby sme vyškrtli a ukončili tento prvý odstavec domom súpisné číslo 4, ktorý je vo výlučnom vlastníctve žiadateľa bodka. Dobre, poprosím vás, a kde má žiadateľ vybudovať, to už je, si myslím, že absolútne bezpredmetné, aj ako dôvod osobitné, pretože užíva to tak, ako bolo povedané aj komisia výstavby a tá stavba nie je legálna, takže toto sa nám tam trošku tak nejak dostalo. Dobre, poprosím vás, k tejto žiadosti máte niekde nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozprávu, nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Miroslava Miliša, tak ako máte v texte, poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhému návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ustanovením, tak ako uvidíme v texte, poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení žiadosti. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť pána Lukáša Šlavku a pani Evy Šlavkovej. Máte sa pokračovať pani Ivieka Zahovcová. Nech sa páči, pani Budica. A pani Eva Šlavková požiadali mesto o povolenie zriadenia zemnej nízkonapäťovej elektrickej pripojky na pozemku mesta na základe odporúčania komisie výstavby a financií. Je pripravené uznesenie, podľa ktorého Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v zmysle zákona 369 roku 1990 uzatvoriť so žiadateľmi pánom Lukášom Šlavkom a manželkou Evou Šlavkovou zmluvu o zriadení budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, ktorej predmetom bude právo uložiť a prevádzkovať na pozemku vo vlastníctve mesta zemnú elektrickú nízkonapäťovú pripojku pre plánovanú stavbu rodinného domu. Zmluva o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena bude slúžiť ako podklad pre stavebné konanie na zriadenie zemnej elektrickej NN pripojky na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Presný rozsah pozemku dotknutého budúcim vecným bremenom bude definovaný v riadnej zmluve o zriadení vecného bremena. Žiadatelia sú povinní si zabezpečiť geometrický plán skutočného zamerania za účelom schválenia uzavretia riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena mestským zastupiteľstvom. Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena o dĺžke 1 metra na pozemku vo vlastníctve mesta sa stanovuje vo výške 10 eur. Všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a vkladom do katastra budú znášať žiadatelia. Vecné bremeno bude zriadené tak, že bude prechádzať na ich právnych nástupcov. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne. A toto je vlastne, pokiaľ si pamätám, to doriešenie žiadosti, ktorá bola už predmetom rokovania v minulosti zastupiteľstva, takže cez to všetko, chcete sa vyjadriť buď za vecné príslušné komisie, či tam niečo zmenilo? Tak, ako je uvedené v dôvodovej správe. Ostatní kolegovia a kolegyne, do rozpravy. Pokiaľ nie, ďakujem pekne.
Končím rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde aj Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť v takom znení, ako to máte predložené v materiáloch. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá časť tejto žiadosti je uznesenie, respektíve návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ústavného paragrafu 11, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalším bodom je žiadosť firmy SED Slovakia, spoločnosť s ručením obmedzeným. Tento materiál taktiež predkladá pani Ženka Zahorcová. Pani vedúca, máte slovo. SED Slovakia SRO požiadala mesto o súhlas s umiestnením trasy elektrického vedenia. Konkrétne ide o zmenu odsúhlasenej trasy elektrického vedenia elektrickej prípojky vedenej vzduchom pre plánovanú stavbu servisnej dielne na elektrickú prípojku vedenú zemou pod povrchom zeme. A so žiadateľom už bola uzatvorená zmluva o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena za účelom zriadenia elektrickej prípojky vzduchom. Na základe odporúčaní komisie výstavby a financií je pripravené uznesenie, ktorom mestské zastupiteľstvo schváľuje zmenu uznesenia číslo 176 roku 2018 vo veci uzavretia zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena so spoločnosťou SED Slovakia a predmetom tejto zmeny je zmena elektrickej prípojky vedenej vzduchom na elektrickú prípojku vedenú zemou v pôvodnej trase. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tejto žiadosti. Rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie, je to vlastne stará záležitosť, pani vedúca to spomínala, my sme mali tomu jedno uznesenie, kde v prvom prípade mesto odporúčalo toto riešenie, nakoniec teda sa rozhodol sám žiadateľ zmeniť ten pôvodný zámer, tak ako to v minulosti odporúčalo aj mesto, aj komisia výstavby. Dobre, takže pokiaľ nikto do rozpravy, nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde je v prvom uznesení uvedené, že berie na vedomie mestské zastupiteľstvo túto žiadosť, potom sa hlasujeme. Ďakujem pekne. A druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje zmenu uznesenia tak, ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Ďalšia žiadosť je žiadateľky pani Andrej Barboríkovej. Tento materiál taktiež predkladá pani Žirka Zahorcová. Nech sa páči, pani vedúca. Pani Andrea Barboríková požiadala mesto o nájom mestského pozemku za účelom parkovania motorového vozidla odstavnej plochy. Na základe odporúčania komisie výstavby a financií je pripravené uznesenie, ktorom mestské zastupiteľstvo schváľuje zámer prenechať do nájmu z dôvodu hodného osobitného zretela nehnuteľný majetok mesta, a to konkrétne miesto o rozmeroch 2,5 x 5,5 metra v blízkosti bytového domu súpisné číslo 876 na ulici Fráňa Kráľa číslo obchodu 57 za účelom zriadenia a užívania odstavnej plochy pre motorové vozidlo žiadateľke. Ďalej sú dôvod teda hodný osobitného zretela spočíva v tom, že ide o nájom pozemku za účelom riešenia statickej dopravy na sídlisku v Žarnovici. Podmienky nájmu sú také isté, ako aj pri ostatných žiadateľov o takýto pozemok alebo o takúto odstavnú plochu. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, záväzne príslušné komisie, poprosím vás. Ja možno len taký možno kozmetický detail, keď sme, aj my, keď ideme na tú obliadku, v podstate áno, tá žiadosť je štandardná, zmluva bude štandardná. Možno by stálo trošku, keď bude menovaný žiadateľ už vykonávať fyzicky tú stavbu alebo tie zapravňovače tam, nech by sa trošku zo správy majetku mesta dohliadlo na to, aby
lebo potom jedny tie zatajovače sú také, druhé sú také, tretie sú onaké, aby to trošku aj ladilo tam s tým v podstate exteriérom, poviem. Lebo v podstate tie zmluvy asi, tie sú asi štandardné, ja si myslím, že tam, lebo toto je konkrétne aj tuto pred tou bytovkou, je to už asi, tam dobre rátam, asi 7 odstavná plocha, 6. Určite tvár napríklad tých zatravňovačov, akože nie je daný, že aký presne má byť. Tak to určite nie, ale to... Pardon, ja by som to možno doplnil, že či až takto ísť do nejakých tých zásadách, pretože prestanú sa také zatravňovače alebo také prefabrikáty na spevnené plochy vyrábať a my to budeme v zásadách, potom budeme nejaké zásady prerábať. No možno, že sa môžeme držať toho, že aby skutočne to boli štandardné nejaké naodstavné plochy, na spevnené plochy, prefabrikáty, ktoré sú nejaký štandardný rozmer, takže... Tak, nemyslel som ako konkrétne, toto ja chápem, že môžem to predstaviť, aby aj tie vedľa tie rozmery zostávali nejak rovnaké, niekde je 10 cm, niekde 20 medzi tými. Ale myslím, že to sa dá dosledovať a ustriehnuť, keď sa bude fyzicky... Poprosím vás, skôr si myslím, že problém je v tom, že nemáme presne zamerané, nie sú to stavby podľa stavebného konania, nie sú presne zamerané, tak prosím vás, zo správy majetku, je to záber majetku, poznačte si to, že by sa to odkontrolovalo, kontaktujte žiadateľa pri tom, keď jednoducho sa bude s ním podpísala táto zmluva, kontaktujte ho, že si zadefinujete, za akých podmienok to bude mať vytýčené, respektive za akých podmienok zrealizuje tú spevnenú plochu, tam mu poviete, aby to bolo na nejaké nadväznosti, teraz som to vlastne pochopil. Nezameriava sa to, nie je to v stavebnom konaní, nie je to jednoduché spevnené plochy, aby to nebolo tam a aby to bolo tak nejaké v súvislosti tie plochy, len pravdepodobne to parkovacie miesto musí mať medzi sebou nejaké, teda to odstavná plocha musí mať nejaké miesta, lebo až tam budú mať odstavené autá niekoľký naraz, tak môže sa stať, aby si tie autá nejak neponičili. Ale pán vedúci, viete, o čo ide? Dobre, ďakujem pekne, ďakujem. Sme ešte v rozprave. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nemá nikto nič, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tejto žiadosti a nechal hlasovať o uznesení zastupiteľstva, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť, tak ako ide v texte, poprosím vás hlasovať o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhému uzneseniu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer tak, ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod číslo 3.7 a je to Stredoslovenská vodárenská spoločnosť, žiadosť, teda respektíve zmluva, budúce zmluve, tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Záhorcová. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Vodárenská spoločnosť, akciová spoločnosť, zabezpečuje prípravu stavby aglomerácia, žiarnovica, kanalizácia a čistička odpadových vôd. Predmetom stavby je dobudovanie kanalizácie v meste Žiarnovica a realizáciou stavby budú dotknuté nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta. Jedná sa o pozemky. V zmysle uznesenia číslo 19 roku 2015 mestského zastupiteľstva pre účely stavebného konania je potrebné uzatvoriť zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného premena, v ktorej sa investor stavby zaviaže, že po realizácii stavby zabezpečí geometrický plán skutočného zamerania kanalizácie umiestnenej na pozemkoch vo vlastníctve mesta a jej ochranného pásma a na podklade tohto skutočného zamerania uzavrie s mestom zmluvu o zriadení bezodplatného vecného bremena, ktoré sa zapíše do katastra nehnuteľnosti. Vecné bremeno bude spočívať v práve investora a vlastníka stavby vybudovať a prevádzkovať kanalizáciu na pozemkoch vo vlastníctve mesta. Návrh zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena nám zaslala Stredoslovenská vodárenská spoločnosť
a bola prerokovaná, alebo tento návrh bol prerokovaný na zasadnutiach poradných komisí a na základe ich odporúčania predkladám uznesenie, ktoré mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením zákona 369 z roku 1990 uzavrieť so Stredoslovenskou vodárenskou spoločnosťou ako investorom pripravovanej stavby zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Predmetom zmluvy je záväzok teda mesta Žarnovica za podmienok dohodnutých v tejto zmluve, ktorou sa v prospech budúceho oprávneného z vecného bremena zriadi časovo neobmedzené vecné bremeno ako vecné právo umiestnenia zriadení vecnej kanalizácii na pozemkoch, ktoré sú vo výlučnom vlastníctve mesta Žarnovica a sú zapísané v katastri nehnuteľnosti. Máte vymenované všetky dotknuté pozemky, ktoré vlastne v tej zmluve budú uvedené a presná výmera verejnej kanalizácie bude určená geometrickým plánom, ktorý obstará potom Stredoslovenská vodárenská spoločnosť. To je všetko. Ďakujem pekne. Poprosím vás za vecné príslušné komisie do rozpravy. Máte prednostné právo, nech sa páči. Tak ako je uvedené v hodnej správe. Dobre. Za komisiu správy majetku a financií. Dobre. Takže celkovo otváram túto rozpravu s ostatní kolegovia a kolegyne, nech sa páči. Pokiaľ nikto nemá nič, takže toto je vlastne posledná povinná prihláška žiadosti, ktoré sa predkladajú. Dúfam, že to bude úspešné a konečne bude aj toto uznesenie a využité v praxi a v živote tohto mesta. Dobre, takže končím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a je to žiadosť Stefany Nízkovej organizácie. Tento materiál taktiež predkladá pani Inžinierka Zahorcová. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Pekne. Nezisková organizácia Stefany požiadala mesto o bezplatné zapožičanie priestorov vedľa chodníka popri základnej škole Žarnovica za účelom realizácie projektu Chill Out Zóna podľa žiadosti, ktorú máte v prílohe. Táto žiadosť bola postúpená na komisiu výstavby a financií a takisto bola posúdená z pohľadu štátnej pomoci, kde v tomto konkrétnom prípade zastávame názor, že chill-out zóna bude mať využitie prevažne nehospodárskeho charakteru. Má to byť verejne prístupná zóna určená širokej verejnosti bez akéhokoľvek oplotenia, ktorú budú využívať najmä občania mesta. A opatrenie bude mať iba lokálny dopad, teda lokálny charakter. Toto opatrenie nebude mať vplyv na obchod medzi členskými štátmi Európskej únie a na základe toho je potom pripravené uznesenie, ktoré mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať na dočasné užívanie formou výpožičky z dôvodu hodného osobitného zreteľa v súlade so zákonom 138 z roku 1991 o majetku obcí pozemok o rozmeroch 22,5 metra krát 59,5 metra, ktorá je využívaná ako verejné priestranstvo na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici. Jedná sa o priestor medzi chodníkom popri budove základnej školy a oploteným areálom 13-triednej základnej školy. A to prenájom teda tej neziskovej organizácii Stefany za účelom zriadenia chill-out zóny, to je z verejne prístupnej zóny na trávenie voľného času a priestoru na oddych. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že ide o výpožitku pozemku za
účelom realizácia projektu s cieľom riešenia potreby vonkajšieho tieneného priestoru na trávenie voľného času obyvateľov mesta, priestoru na oddych, ako aj zníženia pasívneho trávenia voľného času obyvateľov mesta, najmä mladých ľudí, s cieľom aktivovať ich pobytu na čerstvom vzduchu k športu a tým prispievať spokojnosti obyvateľov mesta. Doba výpožičky sa stanovuje na dobu 1 rok s možnosťou opakovaného obnovenia zmluvy o výpožičke s tým, že po ukončení výpožičky, ak sa vypožičiavateľ vopred nedohodne s mestom, inak je povinný najneskôr posledný deň výpožičky pozemok vyprátať. Tento zámer prenechať pozemok do najmu bol zverejnený na úradnej tabuli mesta a na webovom sídle od 10.6.2019 až do dnešného dňa. To je všetko. Dobre, pani, ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Začnem asi ja. Nech sa páči. No, ja nedá trošku nepristaviť sa pri tejto žiadosti, ako priznal sa za éry nejaké komisie, čo robím teda ja s kolegami, ako takýto návrh, taký dosť netraničný návrh, ako nehovorím, že nie je akože dobrý, až na to, že my sme mali komisiu 10., ak sa nemýlim, 6., za tie 2 týždne sa určite niečo tam aj zmenilo. Našou snahou bolo osloviť aj pani inžinierku Brtíkovú. Áno? Ja som ho volal. Telefonicky. V podstate my sme boli na tvare miesta, my sme sa k tomu vyjadrovali, tak pre nás bolo trošku netradičné. Na jednej strane dobré ako projekt nadáciu, to nespochybňujem tú VUB nadáciu, len tak ako keby to malo nejaký opačný postup, že najprv dostanem peniaze a potom niečo žiadam. Ale dobre, budíš, my sme sa zamerali len na tú kvázi vizuálnu stránku veci s tým, že sme to dali do podmienky, že v podstate, lebo tam sú vedené či elektrika, či kanalizácie, to znamená inžinierské siete, s tým, že nám bolo povedané, že v podstate, keď sa dospeje k nejakej zmluve, že to bude možné riešiť nejaké zmluvne. Takže my sme to kvázi ako k tomu dátumu toho 10.6. poviem, ako sme mali, viem, že tam už nejaké zmeny asi nastali, ale tak, ako to bolo predložené, tak my sme to tak odporúčili. Už potom po nás išla komisia financií v podstate za čo. Trošku sme tam uvažovali, že by nebolo vhodné nejaký iný priestor, ale to už nám bolo tiež vysvetlené, že to asi nie je možné, tak ako sme my navrhovali v priestoroch toho detského hryska. Ale budíš nápad dobrý, len tak sa mi to zdalo trošku najskôr ja si žiadosť a potom to financovanie. Ale dobre, tak ako je uvedené v dôvodovej správe, súhlasili sme. Dobre. Dobre. Nech sa páči za ostatné komisie, kto sa chce vyjadriť v rozprave k tejto žiadosti. Pokiaľ nie, taktiež Mestská rada odporúčila zastupiteľstvo prijať uznesenie v takomto znení. Poprosím vás len tam, neviem, či už majú opravený materiál. Takže tam máte opravené tie časti, ktoré sú a to, čo je tam potrebné uviezť aj podľa zdôvodní, čo je to vlastne tá zmluva o výpožičke, aby bolo jasné, za akých podmienok sa môže schváliť majetok do výpožičky. A sú tam tí požičiavateľia sú zamenení za požičiavateľov v tom uznesení. Takže v tej druhej časti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje. Dobre, pani Žirka, máte potrebu vystúpiť v rozprave, alebo to necháme? Nech sa páči. Keď sme podávali ten projekt, tak to bolo v novembri a ja som vtedy ale tak neformálne komunikovala s pani Kažinovou hlavne toho, že kde by sme to mohli asi uvesiť, či teda o tom detskom ihrisku, čo ste aj teraz spomínali, že tak mohli, alebo medzi základnými školami, ale nechceli sme v podstate zložiť tú skupinu, pre ktorú to bude zamerané iba na matky detí, ktorí nám to bolo rešiť všetko jedno sa aj teda predospadí pre starších ľudí, ako teda to bolo všetko. A v podstate riešime to od toho novembra, ale stále to bolo také neformálne rovnie, s tým, že teraz sme už prišli na to, že čo tam treba, aké konkrétne podmienky, lebo je to, neviem, či taká prvotina, alebo
podstate ešte sa niečo takéto neriešilo, že cez projekt nejaká organizácia stala takto peniaze a v podstate požiadala by pozornosť od mesta a tak ďalej. Takže riešili sme akou formou, boli sme na stavebnom úrade, takže my to už riešime niekoľko mesiacov, len teda do takéto oficiálnej formy sa to dostalo až teraz. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, ešte v rozprave, pokiaľ máte tu aj pani inžinierko, vás zaujímalo niečo konkrétnejšie, lebo ja tiež o tomto projekte už čosi viem od začiatku, takže ja som povedal, keď sa vždy k tomu niekto zodpovedný alebo kompetentný vyjadrí, ja nemám s tým problém podporiť. No, nech sa páči. Ja by som chcela k tomu povedať, že áno, ako hovorí pani inžinierka, že mali sme rokovanie také neformálne, kde sme hľadali iné možnosti, že sme to navrhovali to detské ihrisko, že to bude teda opletené, že chránené, ale sa pohľad do toho upustilo, nevidelo sa, či sa prejde s tým projektom. Najprv to bolo, poviem si na rovinu, že úplne jednoduchý projekt, ktorý vlastne bol aj zverejnený cez Facebookovú stránku, sociálne siete, dobre bol úspešný, len sa to aj možno aj preto tak dlhšie rieši, že sa menili nejaké podmienky, že občianske združenie, teda neziskovka mala také návrhy, možno studničku, možno ohnisko, možno neviem čo, hej, a tak sme vlastne na stavebný úrad, kde sme si povedali, je na všetko, hej, že vlastne, aby sa už ten projekt nejako učestal, aby sa začalo teda na stavebnom odbore konať, lebo nedá sa za pochodu meniť a potom sa niečo dohodne a potom zase niečo doplníme, tak už teraz je v takej podobe, že by to teda, je to uzavreté s tým, že už treba nejaké veci podoťahovať, aby teda ten projekt mohol byť zrealizovaný. Preto vlastne možno aj tie naťahovačky tam boli, však sme komunikovali spolu, takže... Všetko? Ďakujem pekne, ja s tým súhlasím, veď je to nejaká prvotina, vždy sa s niečím začína a ja si myslím, že poskytovateľ nebude možno toho grantu mať námietky, že sa ten projekt bude dorábať to, čo prinesie život a bude sa nejakým spôsobom modifikovať, tak aby to fakt slúžilo na ten účel, s ktorým ste do toho projektu išli. To je z mojej strany aspoň môj názor na to. Dobre. Myslím, na stavebnom úrade vyskočil taký správny poplatok 400 eur, tým, že tam budú 4 drobné stavby a za každý 100 eur, že ako či s tým sa dá niečo riešiť, lebo v podstate my to nerobíme pre správne plátku. Právne poplatky nie sú v našich silách, lebo treba povedať ešte jednu vec, že to je vlastne prenesený výkon štátnej správy v sídle tam, kde je schválený tento stavebný úrad, takže sú to peniaze, ktoré sú správnymi poplatkami, ktoré sú stanovené, ale až pani vedúca sa k tomu vyjadri, nech sa páči. Tak ja som nebola akurát pri tom, keď pán Mesiarik rozprával o tomto správnom poplatku. Tým, že vlastne my sme ona IČO, že sme nezisková organizácia, tak každá jedna stavba, ktorá tam je, by mala byť po 100 eur. Čiže tam budeme mať jedno pódium, tak 100 eur, jedna stavba po 100 eur, 400 eur v podstate. Lebo každý stavebný objekt je vlastne jeden poplatok. Jednu vec, že tam sa treba zase vyhnúť celkové zastávanej plochy, lebo keby sa to posudzoval ako jeden stavebný objekt, že by sa chcel žiadať o vyhnúť správnym poplatkom, tak v Turánu máte obrovský problém so všetkými dotknutými orgánmi, je to nejaká potom stavebný objekt, ktorý má oveľa väčšiu výmeru, ako je jednoduchá stavba, to zase komplikácie. No, viete, ja tiež mám na to svoj názor. Nech sa páči ešte. Ja ešte doplním informáciu, ja som bola za pánom Mesiarikom, že sme komunikovali spolu, ale pre ostatní informácia je možnosť úľavy, alebo teda zníženia, ale táto stavba, alebo táto enočka nespadá do toho, sú tam také typy ako opatrovateľská služba a iné inštitúcie, ktoré vlastne, vašu sme nenašli, aby sme niekde napasovali, tak preto to je tak. Pani Žerka, ja sám osobne prispiejem neziskovej organizácii na tento správny poplatok, takže ohláste sa, ozvite sa, aby ten výdavok bol menší vašej strany. Ďakujem pekne. No ešte v rozprave. Pokiaľ nikto nemá nič, ďakujem pekne aj vám teda, že ste prišla. Dovolte mi teda, kolegyne, kolegovia, uzavrieť rozpravu a nechať hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť tak, ako je uvedená v texte. Poprosím vás, prvé uznesenie hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať na dočasné užívanie formu vypožičky tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal,
nikto nie je proti. Takže, kolegyne, kolegovia, prejdeme teda k ďalšiemu bodu a to je už žiadosť. Ďakujem pekne, dovidenia. Žiadosť základnej umeleckej školy, je to bod 3.10. Ešte 3.9. 3.9. To zmizlo. To je nás rád zmizlo. Tu. Pardon, ospravedlňujem sa, áno, to si mal opravu, dobre. Ospravedlňujem sa tak, že bod 3.9, je to žiadosť pána Jana Repiského, nech sa páči, pani vedúca predkladá tento návrh. Pani inžinierka, máte slovo. Pán inžinier Jan Repiský a pani magistra Tatiana Repiská požiadali mesto o odkúpenie mestského pozemku v časti Lukavica za účelom výstavby rodinného domu. Táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí, a to na komisii výstavby, ktorá ako poradný orgán odporúčila predať pozemok verejnou obchodnou súťažou a ďalej na komisii financí a správy majetku, kde však bolo zistené, že cez uvedenú parcelu vedie chodník a vzhľadom na túto skutočnosť komisia odporúčila zistiť od žiadateľov, či majú záujem aj o pozemok zaťažený vecným bremenom, alebo by chceli časť pozemku odčleniť od cesty a odkúpiť iba menšiu výmeru. My sme pozvali pána inžiniera Repiského na mestský úrad a bola mu tam aj spolu s oddelením výstavby vysvetlená situácia aj ohľadom podmienok pre vydanie stavebného povolenia, to je z prístupu na pozemok, napojenie na inžinierské siete a podobne. Napriek všetkým tým, napriek na vysvetleniu tej situácie, pán inžinier Repiský trval na tom, že by chcel tento pozemok kúpiť. Na základe toho je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ustanovením zákona 138 z roku 91 a to predať časť pozemkov v časti Lukavica, trvalý travnatý porast o výmere 911 metrov štvorcových na základe obchodnej verejnej súťaže tým, že o podmienkach obchodnej verejnej súťaže rozhodne mestské zastupiteľstvo potom, ako bude geometrickým plánom oddelená a identifikovaná časť parcely, ktorá je zastávaná telesom cesty pozemnej komunikácie, vrátane prilahlej plochy, ktorá je nevyhnutná na umiestnenie súčasti pozemnej komunikácie. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Tieto žiadosti, otváram rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, ja len chcem upozorniť na to, že skutočne budeme sa musieť preveriť, pokiaľ by sme dospeli k tomu, že prístup, alebo respektíve tá cesta, ktorá doteraz tam pôvodne bola zaznačená, môžeme ako prístupovať. Neviem, to tam pozná. Určite pani poslankyňa Hricová to pozná, že toto je vlastne tá cesta a toto je ten predmetný pozemok. Znamená, že až táto cesta ešte skutočne slúži niekomu dozadu ako prístupová, lebo čiste katastrálne sa spravila tá úprava, že tu je zameraná tá cesta, ako keby mala ústiť na cestu vo vlastnictve štátnych lesov, ktorá je prístupová, to sa volá do Klibanov, cesta k rodinným domom. To znamená, že až vy, keď sme to pripravili, možno takú situáciu, že tí ďalší užívateľa tých nehnuteľností by mali bránené v prístupe, tak potom by sme mali zvážiť, lebo toto je mestský pozemok skutočne. Tým, že by bol prehradený, tak by sa mohlo stať, že by sa nemohli dostať títo ďalší žiadateľa k tomu pozemku. Ale na základe toho, ako tu už bolo povedané, že sa to zistia konkrétne tie podmienky, aj tej vypísané obchodnej verejnej súťaže sa potom stanovia, že pokiaľ si pamätám, tam bol dokonca prístup aj do rodinného domu pána Oslanca a tak ďalej, takže budeme to musieť technicky nejak vyriešiť, aj zvládnuť presne tie podmienky tej obchodnej verejnej súťaže. Možno
ten pozemok na ten účel, na čo si to žiadali, tak je možné, možné odčleniť aj, aj od tejto prístupovej cesty, keď sa preukáže, že to bude potrebné ešte na prístup na tým, tým ďalším pozemkom. Pretože tí ľudia, ktorí už bývajú na tom kopci, čo sa volá Klimanov vršok, vlastne oni užívajú tú cestu, ktorá je vo, vlastne vo vlastníctve lesov, lebo lesy časom vybudovali svoju hospodárskú cestu a tam vlastne ide odtiaľto od spodu, od tejto cesty sa napája tu a ona je vlastne vedená tajto lesa. To, čo je tu zamerané. Dobre. Takže na to presnejšie určenie, alebo preto, aby ste mali vedomosť, že o aký problém tam ide, ale myslím si, že cez to všetko my môžeme vyhlásiť a môže byť takto prijaté to uznesenie a môžeme vyhlásiť tú verejnú obchodnú súťaž, tie konkrétne podmienky sa potom môžu upraviť. Dobre, takže z mojej strany všetko. Na rokovaní komisie výstavby táto žiadosť taktiež bola s tými pripomienkami. Áno, dobre. Takže tak, komisia financí mala k tomu nejaké výhrady. Dobre. Ďakujem pekne, nech sa páči, sme ešte v rozprave k tejto žiadosti. Pokiaľ nikto nemá nič, dovolte mi, aby som rozprávu ukončil s tým, že nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Jana Repiského, tak ako je uvedené v texte, poproste zhlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v svojej ústave paragrafu 9, teda o zorganizovanej verejnej obchodnej súťaže. Poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme teda k tomu ďalšiemu skutočnému bodu a to je žiadosť základnej umeleckej školy. Taktiež je mierne poupravená o tie doplnené písmená, ktoré tam teda tie pred... áno, a ešte aj dôvodové správe je doplnené. To je to isté ako v prípade Stefany, áno, takže namiesto požičiavateľa je tam už doplnené vypožičiavateľ. Takže k tejto žiadosti materiál predkladá pani inžinierka Zahorcová, nech sa páči, pani inžinierka. Ďakujem pekne. Základná umelecká škola je rozpočtová organizácia zriadená mestom Žarnovica a využíva nebytové priestory v budove kultúrneho domu na základe zmluvy o výpožičke z roku 2002. Po rekonštrukcii kultúrneho domu a po ukončení zmluvy o najmä nebytových priestorov s občianskym združením Rómska komunita má škola k dispozícii podstatne viac nebytových priestorov a z toho dôvodu je potrebné zosúľadiť zmluvný vzťah so skutočnosťou. Aktuálny rozpis priestorové členenie je prílohou potom tohto materiálu. Táto výpožička, navrhnutá výpožička bola posúdená aj z pohľadu štátnej pomoci, kde máme za to, že poskytnutá výhoda má iba lokálny dopad, teda lokálny charakter a opatrenie nebude mať vplyv na obchod medzi členskými štátmi Európskej únie a zároveň ide o vzdelávacie aktivity, verejné vzdelávanie organizované v rámci vnútroštátneho systému vzdelávania. Teda z uvedených dôvodov nemáme za to, že sa bude jednať o nepriamu formu štátnej pomoci. Predkladám návrh uznesenia, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať na dočasné užívanie v zmysle zákona, teda z dôvodu hodného osobitného zreteľa v zmysle zákona 138 z roku 91 nebytové priestory o podlahovej ploche 520,35 m2 a spoločne využívané nebytové priestory o podlahovej ploche 120,16 m2 nachádzajúcej sa v meste Žarnovice na ulici Dolnej. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že ide o vypožičku nebytových priestorov pre rozpočtovú organizáciu zriadenú mestom Žarnovica za účelom zabezpečenia výchovno-vzdelávacieho procesu žiakov základnej umeleckej školy na miestnej a regionálnej úrovni. Doba vypožičky sa stanovuje na dobu určitú, a to na dobu trvania základnej umeleckej školy ako rozpočtovej organizácie zriadenej mestom s tým, že vypožičiavateľ je povinný vrátiť predmet vypožičky alebo jeho časť aj pred uplynutím dohodnutej doby vypožičky, ak ho už nebude potrebovať.
Náklady za služby spojené s užívaním predmetu výpožičky bude znášať vypožičiavateľ. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pokiaľ nie, je to jednoduchá záležitosť, takže ale cez to všetko, pokiaľ má niekto nejaký dotaz, pokiaľ nie, dovolte, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako máte uvedené v texte, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať na dočasné užívanie formu výpožičky tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Ďalší bod je bod 3.11 a je to návrh na vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže na prenájom pozemku za účelom zriadenia, vybudovania, užívania odstavných ploch na námestí SMP. Nech sa páči, tento materiál predkladá takisto pani inžinierka Záhovcová. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem pekne. Na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 27.6.2018, bola prerokovaná žiadosť pána Erika Podobu, ktorý požiadal mesto Žarnovica o súhlas s využívaním respektíve prenajmu časti pozemku na námestí SMP, ktorý by bol využívaný ako odstavná plocha pre potreby návštevníkov budov a prevádzok v danej lokalite. Vtedy mestské zastupiteľstvo prijalo uznesenie číslo 95 z roku 2018, ktorým schválilo zámer v súlade so zákonom 138 z roku 1991 a to prenechať do nájmu na základe elektronické súťaže nehnuteľný majetok mesta o celkovej výmere 657 m štvorcových pre osobné motorové vozidlá, ktoré budú situované pozdĺž brehovej čiary. Doba nájmu bola na 10 rokov. Na základe uvedeného mestský úrad objednal vyhotovenie geometrického plánu na oddelenie a identifikáciu pozemku, ktorý má byť predmetom nájmu. Pri zameraní pozemku na tvare miesta sa však zistilo, že tie odstavné plochy nemôže byť 5 odstavných ploch, ale môžu sa tam vybudovať iba 4 pozdĺžne odstavné plochy, pretože ten terén je vlastne členitý tam, vlastne ide do potoka. Je pripravené uznesenie, v ktorom sa, je uznesenie, v ktorom teda v súlade mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade so zákonom 138 z roku 1991 a v súlade so zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica podmienky obchodnej verejnej súťaže na uzavretie nájomnej zmluvy na nájom nehnuteľného majetku mesta a to, ktorý sa nachádza na námestí SMP a to za účelom zriadenia, vybudovania a užívania odstavných ploch. A potom máte vlastne pripravený, alebo predkladám teda návrh tej verejnej obchodnej súťaže aj so všetkými podmienkami. To je všetko. Dobre. Takže ďakujem pekne. Ono to, čo pani vedúca hovorila, tak vidíte, ako to vyzerá v tej geodetickej podobe, že ako keby to nemalo nejaké dobré riešenie. A keď si to pred nimi premietnete do toho, aj s tou ortofotomapou, to je tá posledná časť, tak vidíte, že tá regulácia ide trošku inak. Tá regulácia vlastne ide až po to, po tú plochu, ktorá je tam určená ako tak, ktorá by mala byť predmetom tej verejnej obchodnej súťaže, pretože keď už sa reguloval potok, tak sa to nejak ako zrejme to pôvodné zameranie nekorešpondovalo s tým, takže skutočne to vyzerá takto, ako to vidíte, preto je to aj tak navrhnuté, keby to bolo ďalej od toho Klakovského potoka, nie, to skutočne tam začína tá regulácia, takže len taký detail. Dobre, nech sa páči, za komisie to už bolo predmetom minulosti, takže toto sa len schváluje uznesením, za akých podmienok tá verejná obchodná súťaž je teda vyhlásená. Máte nejaký dotaz, pripomienku?
pokiaľ nedovolte mi, aby som dokončil rozpravu, hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako je uvedené v texte, poprosím, zhlasujeme. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ústavným paragrafe 9, tak ako máte uvedené v texte a toto uznesenie sa týka. Dobre, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme teda k bodu 3.12 a to je vyhlásenie mestského zastupiteľstva k vysporiadaniu pozemku zastavenú stavbou miestnej komunikácie na ulici Ľudovita Štúra. Dobrý deň. Môžeme vás prerušiť? Ja súhlasím s tým, ale podľa rokovacieho poriadka budem musieť prerušiť rokovanie, pretože toto nebolo bode rokovanie, takže a na to má právo len zastupiteľstvo, takže kolegyne, kolegovia, máme tu niečo, čo nie je v súlade s programom rokovania. Poprosím vás, aby ste odhlasovali krátku prestávku v trvaní 10 minút, aby teda tým návštevníkom sme tu umožnili, aby mohli sem prísť. To je za. Nech sa páči, hlasujeme za tento návrh. Ďakujem pekne, všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, takže nech sa páči, poďte ďalej. A. Nech sa páči. Dnes sme vám tu trošku lásky, trošku objatia na túto schôdzu, vieme, že máte toho veľa. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Takže prajem veľa úsilia, šťastia, zrokovania, hádanie. A ja sa zastavím s tým svojim verným prístupom, takže ešte raz. Veľmi pekne, ďakujem, poďte aj medzi nás. Ja som už bol medzi vami, takže poďte, nech sa páči. Tak. No, Je možné, máme prestávku, kľudne. Pani Žirka, nech sa páči. Tak poďte medzi nás, poďte medzi nás. A môže to byť aj z odtiaľ? Jedna a jedna taká bližšie. Hej, máme zostať tu.
Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.